Zdravím ťa na mojom kanáli. Moje meno je Oskar a toto video bude vlog z mojej dovolenky z Dubaja. Budú tam nejaké najlepšie momentky, ktoré sme tam s kamarátmi zažili, takže dúfam, že sa video bude páčiť a enjoy! Dobré ránko, momentálne je 8:30. Sme v Bratislave na hoteli a o hodinu ideme na letisko. Takže ideme sa dať všetci dokopy a potom letíme do Dubnice. Trošku view. Keďže sme došli na letisko mega hladní, dali sme si takýto fajný polotovar. A sedeli sme ako sedláci na zemi, lebo nám meškalo 2,5 hodiny. Tu nás sme už konečne po 6-hodinovom lete došli do Abu Dhabi. Keďže sme prišli extrémne neskoro a akurát bola búrka, tak toto je záznam z ďalšieho večera z JBR Beach. Toto je náš hotel a pred ním sme mali takýto mini pool. Praje sa dobré ránko z Dubaja, akurát ideme na jetski. Ideme trošku sa povoziť, potom nám príde naše autíčko Brabus Rental. Sa povozíme na G-Wagne a takto no. Brabus bol veľmi pekný a pohodlný, ale nie až taký rýchly a bolo to fakt, že ako monster truck, obrovské auto. Ďalší deň sme sa boli pozrieť na Burj Khalifu a previezli sme sa v BMW M4. Zastavili sme sa aj v Global Village, čo je vlastne zabavný park s rôznymi atrakciami a kolotočmi. Vlogierko. Predošlý večer sme zakončili vodnou fajkou a ďalší deň sme mali rentnuté Lamborghini, ktoré má zrýchlenie z 0 na 100 za menej ako 3 sekundy a keď som to šoferoval, fakt ma skoro vystrelilo stopánok a bol to masaker. Lambo Lifestyle. Náš posledný deň sme stravili pri privátnom bazéniku a potom sme sa boli previesť na Ferrari. Ak sa ti toto video páčilo, tak ma nezabudni podporiť a ostaň silným.